Čaute, vítam vás u svojho nového videa, ktorým bude haul na opäť veci z AliExpressu, takže toto je haul na AliExpress číslo 2. Znova je tu strašne málo vecí a jednu vec vám technicky ani nedokážem ukázať, pretože už je u mojej fretky v klietke, takže tu bude obrázok. Je to taká blbosť na zavesenie, kde sa ona tiež zavesí a tam si pekne chilluje. Musím povedať, že to je z veľmi pekného materiálu. Je to relatívne veľké pre fretku. Sme si sa tam úplne v pohode. A je to prielý materiál, to už som hovorila a technicky na to nemám čo iné povedať. Je s tým spokojná, hrá sa s tým v jednom kuse, keď momentálne nie, pretože pri minulom videí mám taký pocit, že robila jemný hluk, pretože sa tam práve vtedy na tom hrala, keďže to už vtedy mala, čo už bude hodne blbé, keď to poviem, ale nechcem počuť nejak strašne dlhé tieto AliExpress hauly, takže nebudem to ďalej zdržiavať a idem ďalej. Ukážem vám tu znova pár vecí, ktorých je fakticky pár. Ako prvá vec bude nálepka. V minulom videu som vám tiež ukazovala a v tomto vám idem ukazovať tiež. Táto nálepka je ale troška iná z toho dôvodu, že má dve, taká, že má dve fólie. Nálepka vyzerá takto. Je to veľké hebedo. Je tam napísané Life is too short to wear boring clothes. Nálepka sa mi strašne páčila už v minulosti, ale strašne veľa predajcov ju malo v strašne veľkom rozmere a ja som veru nechcela mať také veľké, fakt také veľké hebedo u seba v izbe. Ale keď som videla konečne, našla som predajcu, ktorý má danú nálepku v menšom rozmere, tak som si povedala, jo, konečne, takže som si ju zakúpila, som s ňou na 100% spokojná. Jediná vec je veľmi vtipná a to, ako ju budem nalepovať, keďže tuto je tá zmienovaná druhá fólia. Pozerala som si už nejaké tutoriály na to, ako tú fóliu nalepiť na stenu, ale pokiaľ by ste chceli takéto video na nalepenie tej fólie, čo mi príde asi ako blbé video, ale to je taký fajný tutoriálik, tak to nemám problém natočiť, keďže túto blbosť som ešte nenalepila, keďže ešte stále si prerábam halabala izbu a nechcem si dosť nalepiť túto nálepku, dokým si neprerobím izbu do finálnej verzie. Ďalšou z vecí budú také maličké, neviem ako to nazvať, ale sú to také papieriky, keď ste príliš mastné respektíve skôr pri make-upe, tak vám tu vlastne mastnotu vpijú. Obal vyzerá nejak takto a vnútrajšok vám hneď ukážem. Sú to takéto blbostičky. Tento produkt si kupujem veľmi často na AliExpresse a obvykle si to nakupujem u toho istého predajcu. Aj keď môj momentálny predajca, u ktorého si to obvykle kupujem, momentálne tieto produkty nemal, takže som si to objednala u iného a je to úplne ten istý produkt, takže som s tým aj tak strašne spokojná. A vyzerá to takto, je to... Vyzerá to skôr ako taký ten pijací papier, ktorý normálne, keď máte moc masnú pokožku a nechcete ju mať takú masnú, tak si to proste priložíte. Ono sa to vám tam vpije, je na tom taký flak a vidíte, že sa to vám fakticky vpilo a nebudete mať až tak moc masnú pokožku. Ja som s týmto produktom spokojná hlavne preto, že keďže ja používam strašne hydratačný make-up a nechcem si kompaktný púder na ten make-up napudrovať okamžite po nanesení, tak si vždy použijem tieto hlavne pri miesta, že to mám až príliš mastné, tak sa tam proste poukladám, aby sa mi tá mastnosť do toho vpila. Takže za mňa osobne palec hore, tak
pokiaľ niečo takéto potrebujete, tak vám to na 100% odporúčujem. Ďalšia vec je blbostička, ktorú mal ten istý predajca. Sú to vatičky na odličovanie. Áno, povedzte si, môžete si teraz povedať, prebohlené blba objednáva si vatičky. Osobne som tieto blbostičky mala naposledy asi tak pred 2 rokmi. A ja som s nimi bola strašne spokojná, pretože sú tak strašne príjemné, tak strašne jemnučké. Vyzerá to asi nejak takto. Je to hodne maličké. A ja som to väčšinou používala pri odličovaní očí alebo úst. Ak by vás to zaujímalo. Ono to není nič nejaké prevratné, ale je to strašne jemné. A mnohokrát, keď si ja kupujem odličovacie tampóny, tak oni sú len vždy také strašne nepríjemné. A to také príjemné, aj keď na to napatláte ten váš odličovač, micelárnu vodu, čokoľvek to používate. Teraz si tak. Ale ináč je to fakt vždy taká blbostička, ktorú by si asi normálny človek nekúpil, ale ja som si to proste po dlhej dobe som si proste povedala, jo, toto si kúpim. A kúpila som si to. Ďalšou z vecí je krém. Je to takýto, takáto blbostička. No, bože. Je to bieliaci krém. Teraz sa môžete rovno potrhať tým a hovoriť mi, aké sú bieliace krémy úplne na nič. Ja to viem, bieliace krémy väčšinou poškodzujú ľuďom zdravie a hlavne pokožku. Ale povedala som si, že to tak vyskúšam. Bol to jeden z produktov, ktoré som si chcela oskúšať a dať na ne review, keďže a nebudem to ani nejako obkecávať. Neviem ako vy, ale ja osobne napríklad tutok mám, no respektíve mala som, keďže ten krém už momentálne používam a som v štádiu testovania na reviewčko. Tá som tu kedysi mala strašne tmavé, úplne tmavé miesto, takto. Vyzeralo to, ako keby som tam bola špinavá, doslova úplne špinavá. A ja som si s tým absolútne nevedela dať rady, takisto aj tuto. Mal som tu proste úplne tmavé, strašne tmavé miesta. A mnohokrát sa mi stalo, že mi bolo hodne nepríjemné, že sa ma ľudia spýtali. Preboha, Lizy, ty sa nevieš poradne ujímať, že si tuto strašne špinavé, že to máš také strašne tmavé. A musím povedať, že ma strašne zaujímalo, že to bude fungovať, ale viacej sa dozviete v reviewčku. Takže ja si vám to ani nepoviem. Ďalší predmet bude, ktorým som jediným, zatiaľ čo mi prišlo, nebola moc spokojná. A je to z toho dôvodu, že mi to prišlo rozbité. Je to takýto maličký šteček na doličovanie pier. Ja som si ho opravila, zalepila som si ho. Môžete tam vidieť takú fajnú blbosť, takú trhlinu. Musím povedať, že to je rozbité, musí byť hlavne spôsobené od predajcu z toho dôvodu, že keď už to prišlo, tak aj tá ochranná folíka, v ktorej to vlastne bolo zabalené, už bola do tej ryhy úplne zarobená. Proste jednoducho, keď som to odlepila, tak sa to celé úplne zlomilo a ja len taká, vypadete. Ja sa niečo rozbalím a už sa to rovno otrhne. A na sem som vlastne videla, že už to proste bolo pozohýbané a prepravou to určite nemohlo byť, pretože to bolo v bublinkovej fólii. Samotné to bolo ešte zabalené v maličkej bublinkovej fólii, takže skutočne to nebolo tou prepravou ani ničím. Predajcovi som za túto vec dala samozrejme 1 hviezdičku, inak doprava všetko bolo úplne v pohode, ale fakticky proste keď vám je úplne zlomené a fakticky to je nepoužiteľné, tak vám to je na nič. A pokiaľ by ste sa spýtali, či som otvárala spor, tak nie, pretože toto ma stálo 15 centov.
a za 15 centov otvárať sporveru nebudem. Absolútne by to bolo pre mňa na nič. Jednoducho som dala predajcovi zhodnotenie, dala som tam fotky, dala som tam dôvod, prečo som mu dávala jednu hviezdičku a týmto to dal nehasne. Inak, aj keď som to zalepila, dá sa to používať, takže asi tak. A ja si nejak nepotrpím, že musia byť moje štetce nejaké úplne perfektné. Chcela som takýto maličký štetček, mám ho, aj keď je rozhodený, opravila som si ho. Nie som baba, ktorá si nevie opraviť niečo, čo má zlomené. Nie som nejaká ľavoruka, že neviem, ako sa čo má opraviť. Predposledná vec sú tiež veľmi často, aspoň teda na slovenskom AliExpresse, na českom som to nepostrehla, že by to tam nejak baby hodnotili a riešili, sú tetovacie rúže. Ono je to hodne vtipne, keď sa to tak nazve, pretože ono si to máte posiedať na pery, počkať, zlupnúť a máte pery. Sú to presnejšie tieto produkty a aby som nebola troškár, našla som si predajcu, ktorý nepredáva jedno, ale predáva ich po viacej kusov a mal tam rovno celú 6 sadu úplne všetkých farieb. Mám tu cherry red, rose pink, teda neviem dokazovať. Následne to je sweet orange, lovely peach, sexy red a watermelon. Aj keď neviem, čo to má spoločné s watermelonom, pretože to je taká divná ružová, ale budíš. Takisto aj na tieto produkty si pripravujem oddelené review, takže si budete musieť počkať na neho. Zatiaľ vám môžem povedať, že všetky krásne voňajú. Ale či už budú dobre chutiť, tak to sa dozviete v ďalšom videu. A posledná vec tu je, pre niekoho to bude troška kontroverzné, pre mňa osobne nie. V minulosti, keď som žila na Slovensku a zúčastňovala som sa duhových prideov, tak som si túto vec vždy požičiavala. A asi už niekomu možno, že dojde, čo to je. Jedná sa o duhovú vlajku, ktorá ani nie je tak proste iba ich symbol, ale je proste taký všeobecný. Mne osobne sa strašne páči a som zastankyňa tohto, tak ako nemôžete ísť do mňa. A povedala som si, že jednoducho ja som svoja a svojou budem a zaopatrila som si ju tu, keď aj tu sú takéto veci udiavajú a ja sa chcem zúčastniť, tak som si povedala, že si takúto fajnú vecičku zaopatrím a hodne ma prekvapil materiál a celková, to je tá vlajka. Vlajka je fakt veľká, má asi rozmery ako normálna vlajka, je proste masívna a má strašne nádherné farby, sakra. Je to dlho vidieť. No a proste takto vám to poukazujem. Má tam fakt proste farby, ktoré tam má mať. Je vážne úžasná, aj keď táto je prakticky vyrobená na storžiar. Je to nevadí, pretože akmile si ju pripasím na nejakú palicu, tak je bude fajn. A fakticky je úplne úžasná. Tak takto do nej zabalím porad. A takže ja som s ňou osobne spokojná, takže tí, ktorí by si ju naozaj chceli kúpiť, tak si ju môžete kúpiť, 100% ju odporúčam. Nie je taká typická látková, ale je proste hodne príjemná. OK, na dnešné video a teda na haul číslo 2 z AliExpressu to bude úplne všetko. Veľmi vám ďakujem za zhliadnutie, do komentárov mi napíšte, či by ste si nejakých z týchto produktov napísali, či by ste si nejakých z týchto produktov objednali a tí, ktorí tieto produkty máte, tak mi to napíšte, či ste s nimi spokojní.
Budem samozrejme ako vždy rada za každý like, za každý dislike. Budem takisto rada, pokiaľ ma subnete a pokiaľ ma niekde shernenete. Obidve z týchto vecí mi veľmi pomôžu, budem vedieť, že niekto moje videá sleduje. A tak celkovo, to je všetko a rozhodne z tejto série Hollows z AliExpressu to nebude všetko. Pri ďalších videách na moje reviewčka sa uvidíme a zatiaľ čau.